Spoločnosť Paradajkovo je na trhu už od roku 2014. V našich skleníkoch v Babindole a v Leviciach máme skleníky pod osvetlením, čo nám vlastne umožňuje pestovať sherry paradajky aj koktejlové paradajky počas leta aj počas zimy. Dokopy nám to dáva portfólio až s 12 odrodami, teda od tých najmenších sherry paradajok až po tie najväčšie strapcové paradajky. Najmenšie sherry paradajky majú vyššiu cukornatosť, teda sú také voňavejšie, sladšie, oproti tým veľkým klasickým paradajkám, ktoré pripomínajú chuť zo záhrady. Tým, že máme 7,2 hektáru skleníkov pod osvetlením, to nám dovoluje pestovať aj počas zimy a sme v podstate najväčší zimný pestovateľ paradajok na Slovensku. Plus máme teda 1,3 hektáru letného skleníka, čo nám dokopy dáva pestovateľskú plochu o výmere 8,5 hektára a vieme tým pádom zásobovať naše reťazce a zákazníkov počas celého roka 365 dní. Paradajky pestujeme hydroponicky, čo znamená, že rastlina je spojená koreňovou sústavou s kokosovým substrátom. Paradajky od nás sú zdravé a kvalitné kvôli tomu, že celý proces podlieha prísnej kontrole. Nastavujeme cez počítač normy, ako má byť koreň paradajky vyživený, čo má obsahovať daná voda a výživa, a teda celý proces prebieha kontrolovanie. Naše paradajky sa nekamarátia s chémiou, používame biologickú ochranu. Pod biologickou ochranou rozumieme užitočný hmyz, ktorý pôsobí ako rastlinným predátor škodcom. Do skleníka nakupujeme taktiež čmeliaky, aby v podstate mohol prebehnúť riadny proces opelenia kvetu. Ako keby tá rajčina vyrastala v prírodnom prostredí vonku, tak takéto ideálne podmienky sme jej schopní dopriať aj u nás v našich skleníkoch. Lidl je náš najväčší obchodný partner, považujeme ho za strategického partnera. Môžem povedať, že si vzájomne s Lidlom pomáhame tým, že v zime je tých paradajok na trhu menej. To znamená, že vtedy sme možno pre ten Lidl zaujímavejší my. A takisto my potrebujeme Lidl na spoluprácu aj v lete, kedy tých paradajok je naozaj na slovenskom trhu veľa a práve Lidl nám dokáže pomôcť s najväčším odberom. Spoluprácu s Lidlom by som odporúčil aj iným spoločnostiam. Lidl je veľký obchodný partner a to dáva stabilitu a základ konštantného odberu produktov.